This is Sparta! Čaute moji drahí priatelia, takže pokračujeme ďalej v gréckej kampani, tak ako som spomínal, takže verím, že ste všetci spokojní, ale aj ja som spokojný, pretože sa teším, že môžeme opäť pokračovať. Chcem sa poďakovať aj Kukinkovi, ktorý samozrejme lajkoval, odobieral aj komentoval nový príspevok, pretože som ho nedávno hodil o tom, či chceme pokračovať v Cossacse, či chceme Rome Total War Remastered, alebo to nejako striedať, alebo niečo iné. Takže tých hlasov bolo 5 a vyzerá to tak, že chcete hlavne Rome Total War Remastered a samozrejme možno postriedať, alebo aj niečo iné. No. O Cossacks nebol taký veľký záujem, takže pokračujeme v Rome Total War. A ja s tým nemám žiaden problém, občas ten Cossacks tam dám, lebo mňa to baví. Hej, ale baví ma aj Rome Total War, mňa bavia všetky stratégie, takže poďme rovno na vec. Strácajme čas, pozrieme sa, čo tu môžeme robiť. V Sicílii sme celkom zastabilizovaní, ale môžu nám tu ešte urobiť čarapaty. Zatiaľ dajme postaviť port, alebo niečo, čo nás bude stať jedno kolo, možno Rhodes. Nech sa nám trošku zníži kultúra a penalty. Môžeme dvihnúť dane na high. Tu ešte nechajme... Prakticky už na Sicílii nepotrebujeme viac vojsk. Udržujme si tu nejakú tú stabilitu, možno trade station. Ale to ešte má čas. OK. Sicília je za mňa fajn. Máme tu aj vojska, všetko je ok. Neskôr postavíme port, zvýšime obchod. A takým spôsobom, že budeme cestovať. Armor hoplites musia byť. Konečne tu máme jazdu. Roads tiež nám trošku dvihnú ekonomiku, ale len maličko, takže nie je to potrebné, ale budú tam mať prechádzať vojska a Rhodes nám ešte aj zrýchli pohyb na cestách, takže oplatí sa, keď si aj pozriete tu na Increase Character Movement by Rhodes. Takže oplatí sa to mať. Tu nám môžeme mať aj hoplitov, určite si tu dajme hoplitov, s Macedónskom sme už vo vojne. Merchant, jednoznačne biznis je biznis. Dobre. Darian sme obranili, verím, že Darian sa teší v komentároch a dá k tomu aj like. Pergamon bude rásť, ako je na tom Rhodos. Rhodosu si tu dajme ešte jedných hoplitov, máme ešte 3000 denárov. To nie je málo, ale generála si radšej zoberme naspäť niekde inde. OK. Ten sa nám bude hodiť viac na Rhodose, pretože tam mať môžeme ísť na Halikarnassus. Takže verím, že nás nikto neprepadne. Nejaký pirát. Takéto. Kidoniu ubraníme, ako náhle tam už budeme mať hradby, tak to nebude žiaden problém. Ok, máme ešte 3000 denárov, ako ich najrozumnejšie použiť. Zatiaľ dvihneme dane, vôbec sa toho nemusíme bať. Od Arian sa nebojím, prišli tam hopliti, ktorí majú super brnenie. V rýchlosti si pozrime teda, ako sú na tom vzťahy hlavne Macedónska. I don't want peace. I want problems always. Macedónčania majú priateľov trákov a nepriateľov iba nás, zatiaľ nič sa v tom nezmenilo. A ako sú na tom zelení Rímania, tí majú nás za Kartagincov a tým sa to skončilo. Takže ešte neprišlo k vzájomnej vojne Macedónska a Rímanov, takže nemám asi viac čo k tomu povedať, vyťahneme vojska. Poďme urobiť trošku šarapaty hore dole. Vyťahnem generála. Možno pozrieme, čo tu môžeme za žoldnierov kúpiť. Tak týchto práve nechcem. Nepotrebujem až tak súrne. OK, poďme s tými hoplitmi trošku ďalej. OK. V každom meste sa niečo robí, budovy sa stávajú. Na Sicílii sme celkom v pohode, vojska tu sú. Tých hoplitov možno potom budeme chcieť vylepšiť tým pádom. Možno aj tu militia barracks dáme. Len to trvá až 3 kola a to je veľa.
tej sa môže mnoho zmeniť, tak vám ukážem fintu. Vieme urobiť z tých vojsk trošku menšie vojska, keď to zoberiete, držíte CTRL, tak si ich doplníte takto. OK. Viac mi to bude takto vyhovovať. Škoda, že tu nemáme nejakú jazdu alebo niečo. OK. Merchanta tu máme. Dáme ho na automanage, možno niečo vymyslí, ale bez lode asi toho veľa nevymyslí. OK, čo s tými 3000 mi dá? Som rád, že máme taký problém, že nevieme, jak minúť peniaze. Možno, že tu nakúpme tú hliadku žoldnierskú, ale tu ju nemôžem mať. Tak nič. Tak ešte raz pôjde na vandrovku, tento tu generál, zobereme. No. Zobereme tu aj jednu jazdu. Miesto jazdy tu hodíme peasants. Lebo sa nám to oplatí. Tu nám môžu ostať tie hopliti. A potom tu dáme trader station, to nie je o čom. Môžeme aj teraz. OK, a tu nám máme. Tu nám máme kamaráta, tak si ho posuníme si ho niekde sem. Potom ho dáme na Sicíliu. A tu ja by som chcel možno tiež zdvihnúť nejakým spôsobom population. No a ako to zrobiť? Čo nám tu dvihne population? Kanály, výborne. Môže byť, to budem rád. OK, tak s generálom prídeme sem, vyhodíme ho na Rodose, potom zoberieme jedného merchanta. Tu na merchant už nie je, ale to nevadí. Dobre, vyzerá to fajn, 1300 denárov. Poďme do ďalšieho kola, uvidíme, čo nám to prinesie. Možno tu hodíme jedných hoplitov. Istota, pol života. A Pontus je u nás. Pred bránami Pergama a pozrite na to veľké rímske vojsko. To si pýta o problém. Tam šupneme ešte jedných hoplitov, ale som s tým v pohode. Tak mi to žili netrhá to rímske vojsko, ktoré sa nám tu objavilo. Ale Pontus sa do nás pustil a to je obrovská škoda, lebo s ním sme mohli mať priateľské vzťahy. No, mali by sme to zvládnuť, verím tomu. Jak tu vidíme, je tu Peltast, Archers, majú aj ponskú ľahkú kavalériu, takže majú nás čím ohadzovať a tým pádom tá taktika možno stať hore dole bude trošku zložitejšia. Tu nám máme generála. Môžeme urobiť takú srandu. Asi to aj urobíme, že tu vyhodíme generála. Nakúpime nejakých žoldnierov. No to nie sú až tak dobrí žoldnieri, počúvajte. Títo sú ok, ja tých slingerov až tak veľmi nemusím. A títo trácky možno sa zídu, ok no. Trošku blbá investícia, ale posuňme ho sem. No a medzi tým tento nech príde dole. Keď škoda, že Pontus sa do nás pustil, to je fakt škoda, hlavne čo sa týka obchodu. Ale taký je život. Taký je život. Trošku sa nám znížili príjmy, ale to je v poriadku, to je aj tým, že nám obsadili mesto. Tu dajme ešte jedných pezantov, našich priateľov, obyčajných ľudí, ako hovorí náš premiér. No a radšej tu tiež dáme jedných hoplitov. No a tu sme chceli stavať port, nie? Myslím si, že to bude to najrozumnejšie, čo môžeme spraviť teraz. Staviť port. To nám zdvihne tržby výrazne, takže poďme do toho. OK. Sme s tým ok. Zase tiež by som bol nerad, keby sa do nás Kartágo pustilo, lebo majú tu celkom akože slušné vojska.
Bola by to škoda. Bola by to škoda. Ale Rímania nám nedajú už pokoj. Raz už jak začali, tak nebudú chcieť prestať. No to ono je veľmi jednoduché. Najprv dostane jednu facku, potom druhú facku, kopajú do zadka, už je to. To je ten blesk hrob. OK, výborne. Ponská jazda je super. Opravíme zatiaľ hradby. No a trade nám až tak veľmi nepomôže. Čo tu budeme chcieť robiť v Darianovi? Môžeme. Bol tu jeden chrám, ktorý bol úplne super na armády. Hneď sa na to pozrieme. Takže tento má aj trošku trade, experience plus 1. Tiež experience plus 1, mám väčší trading income. Experience plus 1. OK, tak prakticky všetky 3 majú experience. A tu je experience plus 3, to je ten posledný. Tak si dajme ten posledný. Možno. Možno potom tu príde. Alebo cesty. Čo sa nám teraz viac bude hodiť? Možno cesty. Stadia budú prechádzať väčšie vojska potom. Tých Rímanov budeme chcieť vyhnať potom preč. Určite áno. A zoberieme im tú Apolóniu, alebo pôjdeme do Tesaloniky. Poďme sa pozrieť, jak stojí na tom Tesaloniky. Nie je tu veľké vojsko. To by sme mohli rašnúť. Oh no, never mind. Go in. Rush A. To by som bol rád. Poďme si tu pomaličky zbierať nejaké vojsko. Ešte jedných hoplitov. Super. No, toto už je slušné vojsko. Možno sa zbavíme týchto spartských hoplitov, lebo upkeep je 150 a je ich iba 26, takže... Sorry. This is not Sparta. No. To vysoký upkeep. OK, ale tu nás sme v pohode. Možno jedného z týchto generálov zoberieme tiež na vandrovku. Ale vojsko si tam necháme celkom slušné. A možno jedných Armor Hoplites a Peltasts zoberieme. Spojíme to s tým a rašneme Tesaloniky. To je skvelý nápad, čo poviete? To je dobrý nápad. No Pontus, som sklamaný. Som veľmi sklamaný z toho, čo robíš. No. Som sklamaný. Tento diplomát by nám ešte mohol otvoriť cestu, ak sa dostane tu do tohto mesta, sa nazýva Siva. Urobíme obchod s Numidiou. Tam cez more tiež vieme niečo vymyslieť. OK, takže nie som až tak veľmi spokojný s týmto kolom, čo prinieslo. Ale to nevadí. Zatiaľ si postavíme tu na palác. Robíme to tak po štátnom. Keď už nie sme spokojní, tak si niečo prisvojme. No a ja si myslím, že to môžeme dať jedného špióna, ktorého budeme posielať stále tu, lebo Rímania budú chcieť Mesanu a budeme mať možno lepší prehľad o tom, čo sa deje. Diplomata si necháme tu pri tom kartagínskom vojsku. Týchto 5 unitov rímskeho vojska nám nemusí robiť problém, tak poďme teda ďalej. Poďme ďalej. Očakávané sa stalo skutočnosťou, Rímania obsadzujú mesto, ktorým kedysi patrilo. No a Macedon si pýta na frag, lebo nám tu blokujú port, čo nám blokuje obchod. S tým ja nie som spokojný. To sa nerobí. To nie je pekné. Zoberme pár hoplitov. Ani ich nemusím vyťahovať, to nie je také veľké vojsko. Ale možno ich to len trošku poprovokuje, keď to dám bližšie, že by to nenaťahovali. Špión je tu, tak si ho postavme sem. Teraz vidíte, tu hneď bol špión. A vidíme aj tu, keď sa bude niečo diať, keď bude sa približovať loď.
Tie vojska, čo je tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 hliadok hastatov, 2x equites, 1 generál. Takže to je úplne v pohode a týchto žoldnierov to ja sa nebojím, to ako keby ani neboli. OK, zatiaľ všetko fajn. Tu na trošku dvihneme dane, nerobí to žiaden problém. Toto bude na obchod, ja potom zruším tento chrám, takže nechcem si ho dlho držať. Len chcem zrušiť to cultural penalty, čím skôr, a potom ten chrám dáme na biznis. Proste Sicília bude biznis. Money, money, this money, that profit will make me wallet fat. Nič iné, ja verím, že Kartágo potom odíde, už tu chodia s loďou, si zoberú svoje hliadky, budú sa chcieť držať tu, možno pomstiť Karalis. Verím, že Kartágo zo mnou do vojny nepôjde, lebo máme spoločných nepriateľov. Tento chrám tiež máme na spokojnosť. Za mňa nepáči, ja som tu chcel začať robiť biznis, no. Nevadí. Nevadí. Spárte ďalších Armor Hoplites. Tu budeme koníkov chcieť, alebo ja tu vidím, že tu je merchant a tu je merchant, tak urobme tu 2 merchantov. Potom ich pošleme na Sicíliu. Pontus už má 4 baranidla, vidíme, že majú aj ponskú ťažkú kavalériu, toto je fakt skvelá jednotka, takže nie som veľmi rád, že to tu vidím a majú dokonca 3, 2, iba 2 tieto hliadky, ok. To sa ťažko odráža, ale dáme to. Myslím si, že to dáme. Nejakých žoldnierov, presne toto som hľadal, týchto hoplitov. Výborné, tak už sa nebojím. S tým mestom, ako náhle Pontus nám bude chcieť prebrať mesto, s týmto nabehneme hneď do mesta a vybavené. To obraníme. Keďže tam nie sú vlastne bojové vozy, alebo niečo, čo je fakt nechutne silné, alebo generál, tak to obraníme. Kidonia úplne, že super, toto bude na biznis. Možno tu postavíme cesty potom. Uvidíme. Alebo chrám. Ktorý chrám to bol? Ja vždycky zabudnem, ktorý chrám je dobrý na biznis. Myslím si, že ten tretí, áno. Ten tretí je super. OK. 2, 3, hop. Je to tam. Takže v Sparte sa budú diať veci. Tu máme tých merchantov. Poďme s hoplitmi. Trade station tu môže byť. No a máme fakt slušné vojsko a poďme sa pozrieť k Tesalonikám bližšie. Môžeme poslať špiona bližšie tu na Grímanom, aby sa nám priblížilo kam idú, ale oni budú chcieť ísť tu. Už vidím, že je tu postavená baňa. Žerimania už to majú u seba, aj tuto vidíme na tejto časti mapy. OK. Takže Mesana a Pergamum sú pod obliehaním, OK. Arménia bojuje s Egyptom, to sa nás až tak netýka. Zvyšok je fajn. Som rád, že Arménia bojuje s Egyptom, Egypt dokáže veľmi rýchlo vyraziť a robiť potom problémy všade. OK, tak teda. V Sparte sa nič nebuduje, poďme sa pozrieť, čo nám prinesie niečo dobré. Chrám je tu na vojska. Takže môžeme ho dvihnúť a budú ešte lepšie. To neznie vôbec zle. Áno. A presne tak to zrobíme. Alebo Blacksmitha tu ešte môžeme hodiť. Aj ten chrám sa mi viac páči. A potom dáme Blacksmitha. Dajme zatiaľ chrám. Ten prinesie aj trošku úsmevu a šťastia do našho mesta. Keď v Larise nech sa kľudne robí jazda. Tu len môžeme hodiť hoplitov do Dariana. OK, zatiaľ všetko je fajn. Ešte tu na Rodo som chcel hodiť jednu hliadku hoplitov pre istotu. No a s týmito lodičkami poďme sem a zobereme potom tých 2 merchantov v Korinte aj zo Sparty, aj z Rodosu a pôjdeme obchodovať priamo tu na. Nech je zábava. Dobre, taký je plán a myslím si, že to bude fajn. OK, poďme do ďalšieho kola. Vysoká pravdepodobnosť, že budeme bojovať s Pontusom alebo s Rímanom toto kolo, lebo
Asi skôr s Pontusom, oni už majú baránidla, tak poďme na to. Ako som hovoril, je to tak. Takže poďme na vec. Poďme na vec. To Pergamum ubránime a skúsme potom uzatvoriť opäť priateľstvo s Pontusom. The ferryman will be busy today. He will take many souls to the on my order. No ako môžete vidieť, brány sú otvorené, čo nie je dobré znamenie. To znamená, že špión je v meste a podarilo sa mu to uskutočniť. Tú funkciu otvorenia brán. No takže budeme robiť tú istú stratégiu, ako sme robili doteraz. Nezabudnime, že potom nám prídu hliadky z tejto strany niekde, ktoré budeme chcieť opäť používať na obranu. No. Majú slušnú kavalériu tam, takže... Je možnosť ešte aj tu hodiť hliadku. Ale ja to robím ako taký backup. Oni pôjdu určite stať auto, pretože je to najbližšia možná, jak to povedať, cesta do stredu mesta, ktorý by chceli okupovať. Takže vidím, že aj tu je jazda a môžu sa rovno rozbehnúť stadiaľ. Takže aj tu nás sa radšej poistíme proti týmto neželaným veciam. Tu nás sa to trošku ťažšie modeluje. Keď to bude takto, myslím si, že je to v pohode. OK. OK. Myslím si, že je to v pohode. Poďme na to. Opa, reinforcements prídu zo zadu. Ha! To som nechcel. Títo nech ich aspoň na chvíľu zdržia, títo hopliti. Ak nás budú ohazovať z diaľky, bude to trošku viac bolestivé, pretože nám padne trošku z tej obrany. Musíme si dávať aj pozor na túto našu podporu. Možno tých peltastov sa zbavíme tým rýchlym nájazdom. Nech nám neotravujú tie jednotky. OK. Uzatvoríme falangu. Generál nech je tu pripravený motivovať našu armádu, aby nestracali morálku. A už tu začína ťažoba, že nás ostreľujú so štepmi. Kľudne nech sa rozbehnú proti našej falange a nech im tam niečo popada. Nech začnú z light cavalry, to je super. Že oni sú tak brnení, ľahšie padajú na tých kopiach. Super. No, ale vedia to preraziť a už je tam aj heavy cavalry. Táto hliadka padne, ale je to asi v poriadku. Generála nechceme stratiť. Takže kľudne nech sa stiahne. Dobre, týchto hoplitov sme stratili, ale je to v poriadku. Oni už sú opäť pri sile. No, toto sa mi veľmi nepáči. Toto sa mi vôbec nepáči. Budeme musieť stiahnuť jednu hliadku hoplitov naspäť domov a šprintom. No a budeme dúfať, že čím skôr nám príde podpora. Opa, tak toto, z toho nemám radosť, ale generál by to mohol poťahať. Výborne, už sa vzdávajú, poďme s generálom oproti. Výborne, a už sa im zlomila morálka, to sme chceli.
trošku ich s generálom ponaťahujeme ešte. Tým pádom túto jednotku môžeme vrátiť naspäť. Hopliti, keďže majú veľmi dobré brnenie a majú vysoké kopie, nedokážu rýchlo behať, ale to nám až tak nevadí. Generál ich zdrží. Tu na jedno baranidlo sa im rozpadlo, takže je to fajn. OK. OK, čo to tu máme? OK, títo keď pôjdu priamo do falangy, tak to by mali obrániť. Tu je to tiež úplne v poriadku. Nech majú guard mod. Držia pozíciu. Super, morálka im padá, padajú priamo do falang. OK, týchto si tu nechajme ako nejakú rezervičku. Oni sú exhausted, tak ich poďme poslať dozadu. Týchto tráckých som nechal veľmi ubehať, sú unavení a keď sú unavení, tak nie sú tak kvalitní v boji. OK, tu na títo hopliti ubranili túto stranu, som spokojný. Vyzerá to fajn. Obrana funguje tak, ako sme si predstavovali. Tu na hopliti taktiež veľmi dobre bránia. Warcry je schopnosť, ktorá im pridá 10, myslím, že damage. Attack damage na 30 sekúnd, čo sa občas niekedy hodí spraviť. OK, tento generál prežil a ja som ho skoro až stratil. Takže on kľudne nech príde sem, možno bude dokončovať nepriateľské jednotky. Tu na týchto peltastov nechali vlastne na smrť sa prejsť okolo hradieb. Opa! Skoro prešli už cez túto falangu. Dobre, pošleme tu na našich oštepárov. Kostrelci už nemajú šípy, nech sa kľudne vrátia. Kde je tento generál? OK, posielame ho z tejto strany. Stiahnime ho domov. OK, obrana funguje super. Ich generál ide k nám. Takže kľudne stiahneme ho plitov sem. Možno k ním dajme na týchto tráckých žoldnierov. A pliti nech si pohnú. OK, zatiaľ všetko funguje tak, ako má. Keď generálu vrátime úplne do mesta. Už nemajú veľa bodyguardov, 4 plus 11 je fakt málo. Takže na dnes im už stačilo. Pošleme ich radšej sem. Táto strana je dobre zaistená dvomi hliadkami hoplitov. Tu nás pustíme falangu. Títo trácky bojovníci sú trošku unavení. Generál nech je poblízku. Má pozitívny vplyv na naše vojska. OK, tak kým ich generál žije, tak bude problém trošku, ale nie na dlhú dobu. OK, kľudne nech nám nabehnú na falangu, to vôbec nebude vadiť. Bojím sa skôr jedine tých oštepov, ktoré by mohli zasiahnuť generála. A myslím si, že oni skôr budú na falangu hádzať oštepy.
OK, obrana funguje, všetko fajn. Škoda, že nemám viac jazdy, už by som ich tu naháňal, aby sme to mohli skôr ukončiť. Títo lukostrelci nás to budú trošku otravovať, ale tieto šipy, ktoré strieľajú skrz budovy, nie sú také efektívne, takže všetko je v najväčšom porádku. OK. Takže už sú trošku oddychnutejší, už sú iba Tyred. Dáme Warcry, lebo sa do nás pustia. Táto ponská ťažká kavaléria. A poďme aj s tráckými vojskami do nich. Takže toto by malo padnúť, toto by nemal byť problém. No, super. Generál im padol. Morálka je úplne zlomená, takže naháňať ho nebudeme. Nemáme toľko jazdy, že by sme si to mohli dovoliť míňať. No a poďme teda zrýchliť rýchlosť a ukončíme to trápenie. No tak prišiel si tu ešte po repete. Ich oštepári a ešte generál, ktorý už tam má jedine tú hliadku ťažkej jazdy. Ale vidíme krásne na mape, ako im odchádzajú jednotky. Takže utekajú domov a prakticky je to výhra, je to len otázka času. My sme stratili 300 jednotiek, oni stratili prakticky skoro 900. Takže sme s tým úplne v pohode. Vidíte, akí sú unávení. Títo ohadzovači tak prakticky len prídu na smrť a hneď sa vzdajú. Hoci tu hneď za nimi je generálsky bodyguardi. No dobre, no. Položíme aj tráckých žoldnierov a už to ukončíme. Naozaj, keď máte hliadku, ktorá je very tired alebo exhausted, tak prakticky len príde do boja a zlomí sa morálka a utekajú, takže to nemá zmysel, to ste videli teraz na tých oštepárov, že to je zbytočné. Poďme zobrať radšej týchto okultov a poďme trošku ponáhľadniť týchto lukostrelcov a ako náhle padnú tí lukostrelci, myslím si, že je koniec. Že môžeme to skúsiť aj s generálmi, no naozaj to už by nemal byť žiaden problém. Poďme sa vráťme. Práci nech už dokončia toto. Výborne. Urýchlíme to trápenie, ponské trápenie. Dobre, ešte ich bodyguardi pracujú, ale už je koniec. Môžeme ich ešte trošku ponaháňať, ale to len kvôli tomu, aby neretrénovali svojich vojakov. Aby mali viac devastačnú prehru. Iný zmysel v tom nevidím. A zároveň naši generáli získavajú experience za zabíjanie priateľských vojsk. No takže... A dokončite. Končite svoju prácu už keď ste ju začali. OK. Vojna je vyhraná, som s tým spokojný. Prakticky mu ostalo 106 vojakov a nám ešte 529, takže stratili sme 253 vojakov, je to v pohode, je to veľmi slušná výhra, veľmi jednoduchá stratégia za Grékov, stačí proste jednoducho brániť tie mestské
jak to povedať, ulice, hodiť tam tie falangy a dať si pozor. A prakticky mesto sa obrania samé. Samozrejme to platí v tom prípade, že nemáte proti sebe taktiež falangy, ktoré môžu byť nepríjemné. V tomto prípade hlavne Macedónčania, oni majú dlhšie falangy ako majú Gréci, takže naozaj to vie byť veľmi nepríjemné. Ideme do Tesalónik, ako to vidíte? Ešte Rímania, čo ma prekvapuje, nemajú tu baranidla, ani nič iné si k tomu nedávajú. Mesana vydrží ešte 5 kôl. Neviem, prečo to tak robia naozaj. Že sú si tak sebavedomí, že ma chcú vyhľadovať to mesto a získať ho úplne zadarmo. To sa mi nepáči. A nepáči sa mi ani priateľstvo Germánov a Rímanov. OK. Eumenes zo Sparta získal vďaka tomu, že sme vtedy naháňali tie ponské vojska plus 1 komand, čo je super. To sa veľmi zíde. No a keďže sme oslobodili Pergamum, tak sa nám zvýšil obchod a všetko funguje tak, ako má. OK, takže poďme určite ešte staviť v Lilybajom niečo. Myslím si, že kľudne môžeme dať Sewers. Dobre. Všetko je v porádku. Takže tu nám máme hlavne merchantov, ktorých pošleme robiť obchod. 1, 2. Z loďou sa posuňme k Rodosu. Pergamum je ubránený, s tým som veľmi, ale veľmi spokojný. Na Atenách ešte urobme vojsko. Tu na pošlu urobme ešte jednu hliadku jazdy, keď to stiahneme, ako bude na v meste. 94, super. Takže poďme zatiaľ bližšie k Tesalonikám, postavíme si tú vežičku. Odložíme Red Bellov. Super. Zdakmi! Poďme sa porozprávať, vymeniť si informácie. A ja si osobne myslím, že môžeme uzavrieť aj obchod a alianciu. Okay, ešte nevidia zmysel v tom mať alianciu, ale máme spoločného nepriateľa, tým sú Tráci a Macedónsko. Skúsme ešte to spojenectvo. Nevidia v tom zmysel. OK, nevadí. Oni ešte len uvidia. A pozrite sa. Apolóniu nechávajú dosť nechránenú Rímania. A to si pýta. To je za mňa provokácia. Je to pozvanie. Je to pozvanie, ktoré veľmi rád príjmem. Ako veľmi bojovný Grék. Toto pozvanie príjmam. Takže v Dariane poďme urobiť jednu hliadku hoplitov. A poďme cesty, aby sme sa potom rýchlejšie dostali do mesta. Je všetko zatiaľ fičí tak, ako má. No. Čo skoro už budeme mať upgrade settlement, pretože máme 5578 populácie a potrebujeme 6000 na to, aby sa mesto zväčšilo. A mohli sme stavať budovy na väčší týr. Korint, dvihneme tu chrám. OK. Poďme na jazdu. Hopliti tu sú. Tu nám môžeme brnených hoplitov. Tu Sewers, neviem, či aktuálne veľmi potrebujem. Radšej si tu dáme militia barak. A tým pádom sa prestáva toto na iný barak, ktorý by sa nám hodil. To znie ako fajn. Ako fajn nápad. Stávame 3900 denárov, čo je slušne veľa. No máme inak brutálnych, ten Memnon of Sparta má super staty. A rovnako tak aj Eumenes.
No a aktuálne neviem, ako dlho nahrávam, ale už to je nejakú chvíľu, takže skúsme dať ešte jedno kolo a uvidíme, čo bude ako ďalej. Rímania ešte veľmi sebavedomo tu pridajú ďalšie hliadky, majú tu generála s 2 hliadkami psov a hastatmi. No, som zvedavý, čo Rímania vymyslia proti nám. Ja si myslím, že to ubraníme. OK, máme dosť denárov. Pomaly v každom meste sa niečo stavia, niečo robí. Možno si tu dáme blacksmitha. Kidony, OK, bude chrám. Dajme aj baraky potom. Vyhneme tu dane. Je to malé mesto, ktoré nám môže generovať nejaké peňažky. Samozrejme, keď si všimnete, keď vyháte dane, tak to znižuje vlastne population growth. Keďže sú vysoké dane, je menšia pôrodnosť. To by mohli pochopiť aj na Slovensku, že keď tu sú, dvíhajú dáne, potom nie je tu pracovná sila a musia sem voziť ľudí z Uzbekistanu, tak to nie je to, čo by sme potrebovali na Slovensku potom. Ale no, nechcem tu ťahať zbytočne politiku, ale takýto mechanizmus je aj v Rome Total War. Keď dvíhate dane, nerobíte proste dobré rozhodnutia, nefunguje dobre či už kultúra, alebo nemáte dostatok jedla, dobre rozvinuté cesty, ľudia prejavia nespokojnosť, nefunguje ekonomia a tak ďalej. Takže môžem sa do toho aj obuť, lebo som študoval aj na ekonomickej fakulte a mám za sebou niekoľko matematických predmetov, či už mikroekonómiu alebo makroekonómiu, takže všetko so všetkým súvisí. Takže tieto rozhodnutia, ako dobre kráľovať, pak ich zvládne. A zvládneme ich aj spolu. Takže chceme ďalšie mesto a myslím si, že pôjdeme do Tesalónik. Áno. Myslím si, že to bude skvelé rozhodnutie. OK. Poďme na ďalšie kolo. Ešte jedno kolo stihneme. Tento diplomat je v poriadku, že tam je. Tento je tiež v poriadku, že to je. Môžeme ho poslať trošku sem. OK, tu sa nič nedieje. OK, ešte jedno kolo dáme. Čo hovoríte? No. Máme tu niekoho, koho by sme mohli prehodiť k Hermíne of Sparta. Máme možnosť vybrať, či sa za ňu ožení. Ale má -2 moral for all troops on battlefield, čo sa mi nepáči. Má síce movement points, bol vo vojnách, takže má hit pointy, ale myslím si, že nie je vhodný. Ja určite pre ženu zo Sparty treba bojovníka, nie takéto dačo podobné. Eugenius zo Sparta prišiel do mesta, už tu máme 3 generálov, takže kľudne môžeme ho potom prepustiť niekde inde. Super. Mesana je ešte stále pod obliehaním. Keď Skytovia zaútočili na Dákov. Opa, zelení Rímania na Kartágo. To si ja neviem predstaviť asi na ten Karalis. A priateľstvo uzavreli Španieli s Britániou a červenými Rímanmi. A Egypt sa stáva najsilnejšou frakciou. Opa. No a konečne Rímania začali tvoriť baranidla na Mesanu. Čo je v poriadku, čo je úplne v poriadku. Nám to až tak nevadí. Poďme si pre tie Tesaloniky. Môžeme ešte zobrať jedných hoptotov stádi auto. Škoda, že tu nie sú lukostrelci, tých by som tiež bral. No poďme si pre Tesaloniky. Toto bude problém. Tu nám majú akurát Phalanx Pikemen. Ako môžete vidieť, je tam napísané Very Long Spears. Majú dlhšie kopie ako my. Takže budeme musieť použiť klasickú stratégiu, ktorá sa používa proti falangám, a to je útok z viacerých strán. Takže ukážem vám, ako aj bojovať proti falangám a nielen ako využívať falangy. Rímske vojsko je dosť ďaleko. Takže skúsme zobrať
teda to vojsko, ktoré tu máme. A ukázať Rímanom, jak sa bojuje. Nejakých žoldnierov nakúpime? Jasné, že áno, super. Títo žoldnieri sú že mega. Takže skúsme a dúfajme, že títo Rímania pôjdu ešte trošku ďalej. Že sa nebudú chcieť vrátiť. No a potom zaútočíme na Apolóniu. Ja si verím. A verím, že aj vy mi veríte, že to zvládneme. Poďme ešte aj s týmto vojskom sem. A tú Apolóniu potom možno v ďalšej časti si dáme bližšie k nám. OK, ale ešte zoberieme merchantov na vandrovku. Na Sicíliu. Z Grécka si pricestujú až tu na Cyprus. A myslím si, že im to nevadí. Im to len prospeje. OK, v tomto meste už to vyzerá celkom fajn a máme tu veľa generálov. Škoda, že táto rebelská flotila nám obsadila plot, lebo nám to vlastne negeneruje zisk. Čo je škoda. Ale to nevadí. V Aténach sa nič nestavia a my chceme, že by sa tam niečo stavialo. No a to nie sú celkom dobré obchodné mesto, sa mi zdá. Áno. Môžeme dvihnúť market, jednoznačne dvihneme market a potom dvihneme ešte k tomu aj chrám a bude to bomba. Tam budú peniažky lietať o 106. V Larise ešte dajme tú kavalériu, tu nadajme hoplitov, konečne už v Darianovi máme kvalitných hoplitov. Vo vyššom týre. No a vyzerá to zatiaľ všetko fajn. Ešte v Syrakúzach sa nič nestáva. Tak čo by sme tam dali? Dáme tam Blacksmitha? To neznie vôbec ako zlý nápad. Alebo tam môžeme ešte postavať cesty. Ja si myslím, že dajme Blacksmitha a potom cesty. Toto poradie mi dáva väčší zmysel. OK, ako dlho nahrávame? Nahrávame aktuálne už dostatočne dlhý čas, takže ďakujem všetkým za pozornosť, Kikinkovi za pekný komentár, za všetkým, ktorí hlasovali v ankete. Ďakujem za všetkých, ktorí sledujú, komentujú, lajkujú, odoberajú, ste skvelí, dávate mi motiváciu hrať a pokračovať ďalej. Chystám jedno super video o MMA, skúsim vytvoriť ešte nejaký iný content okrem gameplaya zo stratégií, uvidíme, jak sa to chytí. A držte palce, sledujte, kľudne dajte vedieť svojim známym, že toto teraz pozerám, Pagiho sa mi páči, čo tvorí, jak to komentuje, je to celkom fajn, takže budem rád, ak budete aj ďalej sledovať, možno šíriť nejaký ohlas, kľudne ak máte nejaký komentár, čo by sa dalo zlepšiť, alebo nejaký nápad, píšte, ja vždycky odpíšem, lajkem, zamýšľam sa nad tým, rozmýšľam nad tým, čo budeme ďalej robiť. Videl som a hlasím rovno novinku, že v Epic Store 20. decembra bude možnosť si stiahnuť Rome Total War Warhammer. Takže ja si to určite stiahnem a budem to mať pripravené, ak by niečo. No a budem sa tešiť u ďalšieho videa na vás všetkých. A to je asi všetko. Nekomentujem to už ďalej, už nie je zbytočne ani čo. A teším sa na vás. Tak čaute.